Nazdar. Čaute. Kávu sme si mohli dať aj doma. To teraz akože kvôli Daliborovi nebudeš chodiť medzi ľudí? Hej. Dobre, ak ťa ho niekto pripomenie, hneď mu zavriem ústa. Dobre, len sa s nikým nebí. Pozri, jak to tu vyzerá. Haló. To tu nikto nepracuje? Čo je? Ja dneska nemám službu. Hej. Čo vy tu? Ha? Hľadáte Sergeja? Nie, prišli sme na kávu. Počúvaj to, čo znamená táto anarchia? Tak Sergej to urobí. Slúbil to. Vicky? Inak vieš, že sa včera večer chvastal, že sa s tebou vyspal? Prosím. Prisahám. Spýtaj sa Ďoďa. Nazdar. Nazdar? Nazdar. Ale my sme mu pravda, že neuverili, to sa neboj. No. No, super. Daj mi jedno tekilu. Fú, jasné. A môže byť do šálky? Hej. Nemám poháre, vieš.